toto video bude o peničke, toto také svetlo, hodinke, taká genstrová, a ešte bude o toto, ak sa volá, také, čo dáva sa nabíjačka, sa nabíja, to také powerbanka, no takže dávajte like, takže na to, že tu taká penička, super, taková penička, bomba, pustí vám to. Bombová, tlaková, všetko fučí, všetko dobré, tlaková, všetko dobré, svieti to pekne, vidíte, tlak, moja láska, tak, tlak. Takže ak ste videli toto video, čo som povedal, že chcem cvičiť, ak ste toto video videli, že ja chcem cvičiť, alebo toto čo o motorke, dajte tu veľa lajky, dajte tu veľa komenty, ak sa vidú komenty. Takže motorka je super, všetko fučné, takže všetko dobré, tlak. Dajte mi veľa lajky, to je svetlo, také zelené, vidíte svetlo. Toto také svetlo zelené, a neviem, ak sa pušťáva, či ide, neviem. To je taká hodinka, čo som ukradol. Dedovi, to tak je srandy, ukradnúť, ja nekradnem, tak srandy. Toto je také powerbanka, tlaková powerbanka. Vidíte, tlak. Dajte mi lajky, takže toto je tlak powerbanka. Genstrová hodinka, také tlaková hodinka, takže ono si ten sa bije detichan, to sú detichan. Takže dajte mi lajky, takže toto je svetlo, zelené, vidíte, zelené svetlo, super, všetko dobre ide, neviem sa pušťava, počkajte, neviem, ty vole, toto je peňa je tlak, všetko dobre, všetko fučné. Takže dajte mi tu veľa lajky, odbery a napíšte mi, čo som dal, jak chcem cvičiť, tam mi napíšte aj som dal video, napíšte mi komentár, dajte tu lajky, odbery a dajte veľa zahrnutí. Takže penička je super, hodinka tiež, všetko tiež, banka je super, tiež nie moja, ale tá Dominíková, bratová, aj super. Takže taká hodinka je tlak, ako dobre vidie tlak. Toto je penička. Tak, takže toto video končím teraz, takže robím ešte 2. Takže robíme niečo iné, dorobím, dám ešte 2. Takže končím a čau.